postave v seriáli Nový život? Ja hrám Evalda z Rakúska. Ja som futbalový tréner jednoho ženského mužstva. No a som taký chlap, že na začiatku si každý môže myslieť, že to je čo za blbec. Ja skúšam všetko mať pod kontrolou, ale nejak sa mi to nepodarí a skončí to v strašných fiasko. Akože je to naozaj to krásne hrať a hneď chcem povedať, že tie rakúske klišé, ktoré sa tam hrajú, neexistujú, ale sú veľmi srandovné. Ty tam hráš vlastne Rakúšaka. Ja tam hrám, povedal by som, že aj hrám skoro sám seba, len tú povahu mám niekedy trošku inakšie. Na čo je tam podobné s tebou? Tak ten Evald je chudák. On skúša robiť to najlepšie, ale vždy skončí to v takom, ako som už povedal, v takom fiasku, že normálne mi ho niekedy aj ľúto, ale to je krásne hrať, lebo není to jednoducho zlý alebo dobrý, ale mení sa to a každý možno ide o to, že to není akože komédia, ale je to, každý pozná také situácie v živote, že sa trošku zamyslí a sa posmeje, že kodik toto sa naozaj mne stalo teraz. A týchto situácií je tam veľmi veľa, komprimované to je. Ty teda žiješ teraz v Rakúsku? Čo máš nové? Tak čo mám nové, ja som končil som vtedy s písmenkom, s tým som končil, potom sme robili tú kuchársku show Feinschmecker a potom sme robili jednu knižku kuchársku s mojou manželkou. No a ja som zatiaľ pracoval v rádii a v televízii v Rakúsku celý čas, dostali sme dve krásne deti, takže to sa zmenilo, dosť veľa sa zmenilo, poviem ti pravdu. No a teraz najväčšia zmena je tá, že toto môžem hrať s týmto krásnym ensemble a veľmi sa z toho teším. Predsa len iná skúsenosť ako v tom Rakúsku, lebo tam si teda skôr tvoj hlas a tu na... No takže tým, že som tie kamery nejak zvyknutý, akože nebojím sa kamery, tak pre mňa to není také ťažké, akože teraz ako herec tu pracovať. Ale jasne, že niektorí ľudia majú viacej talentu, viacej praxi, to je úplne jasné. Ale režisér povie, že to funguje a keď to funguje a režisér to povie, tak tomu verím.